Polovicu leta máme za sebou. Počasie je síce nevyspytateľné, no na nedostatok slnka sa podľa meteorológov sťažovať nemusíme. Kúpaliská by mali praskať vo švíkoch a tešiť sa z tržieb, no nie všade je tomu tak. V Žiline je iba jedno kúpalisko a aj to hlási oproti vlaňajšku podstatne menej návštevníkov, takmer o 50%. Prečo je to tak? Vonkajšie bazény mestskej krytej plavárne v Žiline sú otvorené od polovice júna. Dnes to tak rozhodne nevyzeralo, no štatistiky nepustia. Oproti vlaňajšku chodí na kúpalisko oveľa menej ľudí. Na takmer 50% pokles návštevnosti na žilinskom kúpalisku má mesto jasné vysvetlenie. Takisto je odpoveď celkom zreteľná a jasná, lebo je to počasie. V Žiline sa minulý rok vyskytlo v júli 19-letných dní a tento rok 18-letných dní. V podstate nejaké výrazné rozdiely medzi minulým a týmto rokom sa nevyskytli. Ak to teda nie je počasím, tak čím? Niektorí poslanci si myslia, že Žilinčanov odrádzajú slabé služby a celkový stav kúpaliska. Žilinské kúpalisko trpí tým, že roky sa tam neinvestovalo do základnej infraštruktúry, do kvality služieb. Služby sú také, aké sú a mám na to svoj názor. Chodím tam kúpať sa, že myslím si, že nie sú na úrovni 100 000 mesta tie služby, aké to kúpalisko poskytuje. Mesto naopak tvrdí, že do kúpaliska investuje, čo môže a práve preto napreduje. Robí sa veľmi veľa, najmä teraz v oblasti predovšetkým technológie čistenia vody, ktorú nie je vidno. Pri tom pochopiteľne pripravujeme nový turniketový systém. Najväčšie nedostatky sú v tom, že areál je oklieštený o 4 rohy, ktoré dnes nepatria mestu Žilina. A práve teraz sme predkladali návrh, ktorý mal tieto rohy vysporiadať. Žiaľ, nezlomili sme veto primátora. 100 ľudí, 100 chutí. Čo jedným chýba, iným naopak vyhovuje. Možno viac obogánu a také viac zábavy pre deti. Mohli by vysadiť stromy. Od týchto pár stromov nás nezachráni. My sme není nejaký náročný, čo sa týka služieb, ale ako super, dá sa. Ja si myslím, že pre takú normálnu bežnú slovenskú rodinu, ktorá si nejak nevyskakuje, tak úplne v pohode. Sú iné možnosti. Máme aj rajecké teplice, máme aj rajec, ale ja si myslím, že ako by nemal byť problém, ja tu rada chodím. Veľkým nedostatkom žilinského kúpaliska sú podľa ľudí aj sociálne zariadenie a šatne. Pripravujú sa, je to otázka krátkeho času. Aj vďaka tomu mesto verí, že na budúci rok na kúpalisko príde viac návštevníkov. Zuzana Glabazňová, Televízia Markíza.